Čaute, tu je Google a dneska si ideme zahrať. Hádajte čo? Môžete vidieť ako Slendermana. Ja viem, ja som sa na túto hru tešil tiež, že si ju zahrám, ale no ja neviem, či sa budem teraz tešiť, keď to hrám hneď. Ale máme nájsť 8 papíru, tak sa na to hoďme. Keď som si pozeral aj nejaké iné videá, tak som videl, že všetky čudné veci majú nejaké papiere na sebe a tu je hneď nejaká čudná vec, takže aha, tu si môžeme vypiť na svetlo, dobre. A ešte musím zistiť, ako sa zoomuje, takže stromy. Nejaká hudba. To sa mi nepáči. Radšej to vypnem, ale nie, čo vám šíbe. Ale ako to zle vidím do prasa. Tu mohli niečo lepšie sa. Tu je už oplotok a do prčíc. Dobre. Ty kokos, ale viete si to predstaviť, že všetky herné príšery by sa spolu stretli a začali by sa tam zabíjať. Ty kokos, to je bola pecka. Ty vole, ale neviem, či idem teraz k Slendermanovi alebo od neho, ale ešte nič, žiadny príznak sa mi nestal. Nikde ho nevidno. Najlepšie je, keď ho nevidíte, alebo zhasnete si svetielko a on vás potom nevidí vlastne, kde ste, alebo vy môžete pomerne, keď si zhasnete svetlo, tak môžete poblúdiť rovno k nemu a bude to veľmi veľká chyba, takže to neodporúčujem. Ale najlepšie je, keď sa pozriete, kde je a potom idete dopredu a zhasnete si a tak. Ale radšej to neskúšam, lebo takže dobre. A papiere, ja chcem papiere. Tak ich máme nájsť 8, tak ja sa poserem. Tu sme zase pri to... Nie. Nie sme tam. Ja chcem papiere. No tak. Keď som pozeral Goga, tak to bolo preboha. Čo on robil preboha, ty kokos, to bolo fajné, ty koko. Normálne. Do prčíc. To bol on. Ja sa poserem. Ja som išiel k nemu do riti. Do prčíc. Joj, sakra. Ne, ja ho nechcem vidieť, Nepáči sa mi to, mne sa to nepáči. Do prčíc, pri jednom papiere ma už ide dostať do prasa. Čo som ti urobil, choď do mňa, ty uchyl. Bože.
do riti. Fucking God as you are. Do prčíc. Ja neviem ani prečo to natáčam. OK. Kľudek. Všetko je fajn. Do riti, to je zase oplotok. Prečo je tu všade len oplotok? Všade tu je oplotok, ja sa drhnem. Bože môj. Ty kokos, ja som bol pri ňom tak blízko a nedostal ma ešte. Normálne, keď som Goga pozeral a keď to prvýkrát hral a že idem si to zahrať a normálne tam Ježiš, strom, prečo ma desíš, ty mrško. Je tam, čo je tam? Hej, niečo tam je. A tu by mohol byť aj papier. Leskne sa tu niečo? Nie. To sa mi zdalo, do prdele. Nevidím ho. To je dobré. Kámo, ja sa poserem. Gogo to vtedy točil, tak ja som ho tak sledoval a normálne neviem. Nevedel ani čo ho naháňa proste. Keď to prvýkrát hral, tak neviem, 2 papieriky či 3 alebo 1, neviem, ale som zvedavý, ako ja skončím. Alebo by som rád, kebyže neskončím. No tak skončiť musím, hej, ale že by som to vyhral. Jedine tak chcem skončiť. Pozerám nič. Hej, tu je niečo, Ajo. Počkaj, no sú nejaké rúry, ktoré treba preskúmať. Je tu papier. Bože. Tak to nie je papier, si strč. Ináč tento Slenderman to má toľko častí pre Boha. To je toho, neviem koľko je Slendermanov už. No, koľko je hier pre Boha. Dosť je ich, fakt. To je ako... No. To prčíc, ale tak... Ježiš, strom! Čo ma ľakáš? Kurník! Ja ináč takéto hry a proste... No, čo je toto? Čo je to? Slendy? Nie, to není. To je dom. To je dom, hej. Ja som sa zľakol, že je to ten shit. Fajn. Ja by som mal radil tento dom najprv ísť, lebo tu vás chytí najlepšie. Tu vie proste ako na vás a ste v riti potom. Tu vás chytí ako hovno, hneď. Dúfam, že teraz nebude za mnou, ak sa otočím, ale nejdem sa radšej. Tak keď pojem naspäť. Yes! Je tu papier. No.
prosím, dobre. No super, ešte 6 papierov, to sa poserem. Není tu. Do prdele! Ne. Nechaj ma, choď do riti. Choď do riti. Ty uchyl. Nechaj ma. Do prčíc. Nechaj ma, choď preč, choď si za frajerkou alebo kde. Mne je to jedno, hej. Bože. Sorry. Kámo, ne. Ja sa bojím tam pozrieť. Jak tam je ten uchyl. Není tam. Tyjo, ale ak bude tu, čítam. Ale no rýchlo. Rýchlo von, do riti! Do riti! Yo, get on the case.